Milí moji, tento týždeň vo štvrtok 9. marca sme si pripomenuli nenápadné, ale veľmi dôležité jubileum. 9. marca 1863 začal Jozef Miloslav Hurban vydávať časopis pre otázky cirkvi, cirkevné listy. Hurban ich vydával 12 rokov, v roku 1875 bol pre jeden článok uväznený a cirkevné listy prestali vychádzať. Po 13 rokoch, v roku 1887, ich znova začal vydávať mladý jasenovský farár, budúci generálny biskup Jur Janoška, a vychádzajú dodnes. Cirkevné listy v tejto modernej dobe dlho hľadali svoju tvár a svojich odberateľov, najnovšie začali vychádzať, a to je veľmi múdry počin ako príloha nášho evanjelického posla. Ten, kto si posol odoberá, dostáva aj cirkevné listy, a ja vás povzbudzujem do čítania cirkevných listov a do odoberania posla.